pani riaditeľku školy Ľubicu Tomčíkovú. Nech sa páči. Vážená pani primátorka, vážení poslanci, vážení spoluobčania. My, škola na námestí mládeže, sa každoročne podielame na príprave Dňa sídliska. Nie je to len toto podujatie, ktoré pripravujeme, ale aj množstvo ďalších. Čo sa týka našej školy, myslím si, že väčšina z vás ju pozná, pretože ste navštevovali túto školu, alebo vaše deti navštevujú školu. A keď aj zvykneme o mladej generácii hlavne hovoriť kriticky, ja by som dnes chcela porušiť toto pravidlo, lebo myslím si, že máme množstvo detí na škole, ktoré si zaslúžia pochvalu, či už za svoje vyučovacie výsledky, alebo za reprezentáciu školy v rôznych súťažiach. Aj v tomto školskom roku máme veľa úspešných žiakov, ktorí získali veľa ocenení v okresných súťažiach, v krajských súťažiach. Ja som si ale dnes dovolila priviesť so sebou 5 našich žiakov, ktorých by som vám chcela predstaviť, pretože reprezentujú alebo reprezentovali nielen našu školu, ale zároveň aj mesto Zvolen, pretože sa umiestnili na súťažiach vyššieho charakteru na celoslovenskom kole, alebo dokonca majú ocenenia z medzinárodných súťaží. Takže ja ich poprosím, aby prišli na podium. Sú poslušní a možno niečo o ich úspechoch. Chcela by som ich dnes takto verejne oceniť. Blahoželám im všetkým, ďakujem rodičom za podporu svojich detí a želám, nech sa im takto ďalej aj naďalej darí v rôznych oblastiach. Dobre, takže ocenenie zrúb pani raditeľk si najprv vezme Ninka Pavlíková, žiačka 7. A triedy, ktorá reprezentovala školu v mnohých olympiádach, napríklad z anglického jazyka, kde vyhrala okresné a krajské kolo a na celoslovenskom obsadila 2. miesto. Na olympiáde z geografie vyhrala školské a okresné kolo a na krajskom obsadila 4. miesto. Takže Ninka Pavlíková ako prvá ocenená. Ďalšou je Diana Vargová, žiačka 9. B triedy. Je to športová trieda so zameraním na ľadový hokej. Diana vlastní zbierku 24 medailí z mnohých športových podujatí, napríklad v ženskom hokeji alebo v hokejbale. Medzi najväčšie úspechy patria majstrovstvá sveta žien v hokejbale vo Švajčiarsku, kde bola tretia, do 18 rokov v Maďarsku tretie miesto, takisto na majstrovstvách do 15 rokov ženové druhé miesto. Na olympijských hrách mládeže v Lillehammeri sa zúčastnila. A je to aj majsterka Slovenska v prvej lige žien. Veľký potles pre Dianku Vargovú. Ďalšou ocenenou je MK Čabijová, žiačka 5. A triedy. MK reprezentuje školu v umelecko-estetických súťažiach. Hviezdoslavov Kubín v okresnom kole obsadila 2. miesto. Takisto súťaži vo fitness, kde pravidelne vyhráva pohárové súťaže. Je to čerstvá majsterka Slovenska z Trenčína, kde vyhrala 1. miesto. Takisto majsterka Európy v Budapešti v roku 2014. A aktuálne sa pripravuje na majstrovstvá sveta, ktoré budú v Srbsku. Takže to je MK Čabijová. A máme tu aj chalanov. Prvým z nich je Radoslav Franko, žiak 7. C triedy, ktorá je športová so zameraním na športovú prípravu. Reprezentuje školu v atletike. Na majstrovstvách Slovenska získal 1. miesto v 5 boji a v behu na 150 metrov, 2. miesto v behu na 300 metrov a vo vrhu guľou. Posledným ocenením z rúk pani riaditeľky bude Jakub Mihaľko, žiak 7. C triedy, takisto športová trieda so všeobecnou prípravou. Reprezentuje takisto v atletike a získal ocenenia 3. miesto v disciplíne 60 metrov cez prekážky a 1. miesto v disciplíne 60 metrov cez prekážky. Takže toto sú skvelí žiaci. Verím, že o rok tu budú ohodnotení mnohí z vás a ďalší. Takže ďakujem veľmi pekne aj pani riaditeľke, aj týmto skvelým žiakom, aj vám.